Doterá ako spoločnosť vznikla v roku 2008 v Amerike a v dobu svojej pôsobnosti sa stala v podstate celosvetovou aj najväčšou spoločnosťou produkujúcou esenciálne oleje. Čiže v podstate stala sa skutočne aj lídrom na trhu, vlastne udával trendy v rámci tohto celkového odvetvia. Čo sa týka Dotery, tak celková jej kultúra stojí na 5 základných pilieroch. Tým prvým v Dotere najdôležitejším celkovo, čo je produkt. Spoločnosť ako taká, a teda jej zakladatelia sa zaviazali, že chcú ľuďom po svete poskytovať možnosť starostlivosti esenciálnymi olejmi s tou najvyššou kvalitou. Úplne top a najdôležitejšia téma to, aby ten produkt bol skutočne kvalitný, čistý, účinný a bezpečný na používanie. Práve preto, aby dokázali túto čistotu, bezpečnosť deklarovať a vytvorili teda aj svoju certifikáciu CPTG, čo znamená certifikovaná čistá terapeutická trieda. Ďalšou vecou, ktorá je vlastne dôležitá v rámci toho, keď chcú poskytovať naozaj skutočne kvalitný produkt, tak samozrejme ten kvalitný produkt pozostáva z toho rastlinného materiálu, ktorá dlhodobo do budúcna vedela nám poskytovať esenciálne oleje. Samozrejme je dôležité zabezpečiť zdroj získavania esenciálnych olejov. Vytvorené je skutočne niekde aj unikátne vzťahy s pestovateľmi a celkovej tej tematike pestovania rastlinného zdroja po celom svete venuje činnosť Co-Impact Sourcing. Pestujú nejaké rastlinky, z ktorých získame rastlinný materiál, tak tí ľudia tam žijú v jednejších podmienkach a častokrát možnosť predať takto ten rastlinný materiál je ich základom obživy. To, že to teda chce poskytovať tie najkvalitnejšie esenciálne oleje, aby sa to destiláciou získala čo najväčšia škála účinkov terapeutických, tak preto práve má vytvorené takéto ohromné partnerstvo s tými pestovateľmi v rámci tých možností, čo je to maximum. A za ďalšia vie, tí ľudia, ktorí naozaj sa venujú tej pracnej práce toho pestovania, boli aj odmenení. Položená aj na pomoci, aj svoju charitatívnu nadáciu, ktorou je Healing Hands, rieši rôzne projekty podpory po celom svete, im tam zavedú vodu, aby si dokázali fungovať, tvoria nejaké ubytovanie. Sme používatelia, ktorí si takto len kupujeme ten výsledný produkt, ten výsledný olej, nejakú zmes alebo nejaký iný produkt s esenciálnymi olejmi, časťou podieľame aj my na možnosti toho, aby sa v podstate niekde vo svete vytvorilo niečo, čo prospieva mnohým ľuďom. Čo mi je doterá určite unikátna činnosť, čiže zaoberá sa vedou, výskumom esenciálnych olejov, ich potenciálu, toho, akým by vedeli byť pre nás prínosom, v podstate aj na tvorbe a výskume nových štúdií, aby sa proste odhalili ďalšie možnosti toho, ako tie esenciálne oleje reagujú v našom tele, ako prispievajú a v rámci toho sa vedeli v podstate aj do budúcna odhaliť nové, aké naozaj nám poskytuje táto prírodná starostlivosť. V poslednom rade je to kultúra a ľudia. My všetci, ktorí sme používateľmi esenciálnych olejov, takým istým spoločenstvom, takou istou kultúrou, naozaj vie zaujať iba tých ľudí, ktorí majú určite nejakú tú úctu k tej prírode, aj vnímajú jej krásu a tak ďalej, tak vytvára sa naozaj spoločenstvo ľudí príjemný a je to hlavne cítiť na takých tých spoločných stretnutiach a konferenciách, takže určite sa má možnosť niekam vycestovať inšpiráciami a prednáškami, tak neváhajte.